Cieľom výstavy Prírodná lekáreň, ktorej autorkou je botanička Oravského múzea Olga Removčíková, je upriamiť pozornosť verejnosti na liečivé rastliny. Najstaršie doklady o využívaní liečivých účinkov rastlín pochádzajú zo starovekého Egypta, Mezopotámie, Indie, Číny a Arábie. Na Slovensku významnú úlohu v tomto smere zohral Fandliho zelinkár či prvý slovenský herbár od Jana Futáka. O tom, kde všade a v akej forme sa s liečivými rastlinami stretávame v každodennom živote, hovoria trojrozmerné predmety a materiály. Nechybajú medzi nimi kytice sušených rastlín našich najbežnejších druhov, farmaceutické prípravky a potravinárske výrobky. S viac ako 50 liečivými rastlinami sa môžeme zoznámiť prostredníctvom farebných fotografií. Ďalších 20 môžeme obdivovať v životnej veľkosti. Výber autorka Olga Removčíková prispôsobila ročnému obdobiu, v ktorom sa výstava koná. Prevažujú teda druhy neskorého leta a jesene. Výstava potrvá do 25. novembra.